pyžamko máš, tiež zúbky čisté a modlitbičkou končíš deň, tatínkovi, maminke svoju vďaku lásku pripomeň. A môžeš sa vydať s Ferkom do rozprávky na príbeh dlhý, možno aj krátky. Keď laškáš si a zavrieš svoje očká, môže začať rozprávočka. Mama, tata, ponožky. Verte či nie, každá jedna hviezda na nebi má ponožky. Pán stvoriteľ myslel na všetko a aby nebola hviezdam zima na nôžky, stvoril jej každej ponožky. Z času na čas však treba ponožky aj oprať, veď to sami poznáte. A preto na planéte blízko Slnku bola obrovská práčka na všetky špinavé nebeské ponožky. Každú stredu sa všetky ponožky na oblohe pozbierajú, vložia do práčky a hotovo. Dnešnú stredu to ale bolo inak. Uprostred prania sa nečakane otvorili dvere na práčke a v tej rýchlosti sa všetky ponožky rozsypali po oblohe. Od jedného kraja až po druhý, všade samá ponožka. Stvoriteľa to veľmi nepotešilo. Veď koho už len baví triedenie ponožiek, vzdychol si. Ale netrvalo dlho a s nadšením sa pustil do práce. Zobral ponožku a hľadal k nej druhú, až kým jej nenašiel pár. A potom zobral ďalšiu ponožku a po celom nebi hľadal tak dlho, dokiaľ k nej nenašiel tú správnu. A takto dokázal stvoriteľ spárovať všetky nebeské ponožky. Ani jedna nechýbala. A raz takto stvoriteľ zobral aj tatínka a našiel mu maminku, zo všetkých maminiek na svete našiel mu tú správnu. Tú, s ktorou budú tvoriť pár ako také nebeské ponožky. A daroval im detičky, aby im smutno nebolo. Také malé, voňavé a čisté ponožčíčatká. Odvtedy už maminka a ocko nehľadajú nič. Majú k sebe pár a majú aj pár detičiek. To je to najkrajšie, čo mohli od stvoriteľa dostať. Vďaka ti, ocko, že sa staráš o nás. Vďaka ti, mami, že nám perieš ponožky. Drahí priatelia, práve ste počúvali našu vlastnú rozprávku, ktorá vznikla v spolupráci s e-shopom chválonožky.sk, kde nájdete nebeské ponožky na veľké aj malé nôžky. Ak sa vám Ferkové rozprávky páčia, nezabudnite dať odber, aby vašim najmenším neunikol žiadny hodnotný a poučný príbeh na dobrú noc. Čo povieš? Páči sa ti takéto? Áno, ale... O ponožkách. Áno, ale ja chcem si nejakú speciálnu. Ešte raz túto? Áno. Že báva, je to a dáva, Ty si smeko. Tak ešte raz a už pôjdeme spinkať, dobre? Hej? Lebo ja mám ešte prácu, už je skoro 8 hodín.